Sme pripravení na 9. ročník Gabriel Golf Tour, ktorú organizuje cestovná kancelária Gabriel Tour. Tento rok vás čaká 5 skvelých golfových ihrísk, pričom na každom z nich zažijete welcome party s hudobným hosťom a ten vás zaručene výborne naladí. No a najlepšie nakoniec, záver túr ponúkne nezabudnutelný gala večer s kapelou Desmod. Gabriel Golf Tour je spoločensko-športové podujatie, ktoré spája ľudí v pohodovej atmosfére a podporuje nielen obchodné, ale najmä medziľudské vzťahy. Pridajte sa k nám na tejto jedinečnej ceste, plnej golfových výziev, priateľstva a neopakovateľných okamihov.